Prvý, kto nám vlastne tu bude, je Karol Jakubčák z Students for Liberty, čo je národný koordinátor. Potom Nikolas Prejsa, predseda Mladých Saskárov. Toto je inak voda, hej, keby náhodou. A Andrej Čurňák, člen Mladý Slovensko. A máme tu prázdnu stoličku, lebo podpredseda Kresťansko-demokratickej mládeže Alexander Fure je v zápche, tak možno ešte príde. A moje meno je Daniel Dvorský a som predseda DPN. Zároveň by sme sa chceli vlastne poďakovať SFL aj Masarykovej univerzite, že tu môžeme takto byť vôbec. Ďakujem. Môžeme prejsť rovno vlastne k tématu, čo máme dneska, čo je vlastne odliv mozgov. Začal by som vlastne takou úplne, že úvodnou otázkou, že vlastne ako by každý jeden z vás definoval ten odliv mozgov. Vo vlastných slovách môžeme začať od Karola. No, podľa mňa to je to, že ľudia zo Slovenska chodia jednak študovať do Česka a do iných krajín a aj ako potom pracovať. Buď ostávajú, keď už tam študujú, alebo odchádzajú ešte potom. A no, týka sa to hlavne Česka, lebo je to ako naša najbližšia krajina kultúrne a jazykovo. Aj keď sú dáta, tak akože nejakých 70% mladých, čo odchádza zo Slovenska, tak ide do Česka. Takže proste odchod. Buď trvalý, alebo len na štúdium. Je to tak 50/50, niektorí sa vracajú, nejakých 40%. To je všetko. Čo znamená odliv pre mňa? Áno, že vo vlastných slovách, ako by ste definoval. Tak podľa mňa taká, že premrhaná príležitosť pre Slovensko, lebo veď väčšinou odchádzajú zdatní ľudia, nie nezdatní. A to je to, čo Slovensko proste potrebuje. Andrej? No asi tak, jak to chalani definovali. Jednoducho odchádzajú vždy tí zdatnejší. Myslím, že aj podľa štatistík 61 top maturantov minulý rok odišlo študovať inde. To znamená, že ako Slovensko prichádzame od tých najlepších a odchádzajú inde. Áno, ja by som začal ešte tak, to je super, môžeme podľa mňa prejsť na takú druhú otázku, že vlastne či vlastne odchod mladých vo všeobecnosti je skôr akože trend globalizácie, alebo je to problém, ktorý majú krajiny si spôsobujú sami. Môžeme teraz začať vlastne od Andreja, potom to vlastne vymeníme. No už iba z tých dôvodov, prečo tí naši mladí odchádzajú, si myslím, že si za to môžeme ako krajina sami. Jednoducho tie dôvody, čo tí mladí majú, úzko súvisia s tým nastavením našej krajiny a preto odchádzajú. Akože ja by som to dal do nejakých dvoch rovín, lebo strašne veľa ľudí rozpráva, že mladí ľudia zo Slovenska odchádzajú kvôli Ficovi a iní ľudia rozprávajú, však Fico tu len bude 4 roky, potom tu bude ďalšia vláda, že to isto nie je kvôli nemu a tak ďalej. Ale ja by som to ako keby tak, že prepojil, že proste, že ja si myslím, teda aj vy, je to nejak trápne, lebo ja som neodišiel do zahraničia a vy tu na čo tu sedíte, ste odišli. Čož je mi ľúto teda, ale na druhej strane to je dobrý potenciál, lebo akože tá otázka znie, že nie, že prečo ste odišli, myslím, že to už všetci vieme. Asi otázka teda bude do budúcna, že prečo už neprichádzate naspäť na to Slovensko a ostávate teda a možno žiť aj v tom zahraničí. Ale to, že lebo Fico, hej, sa hovorí. Tak to je teda z toho hľadiska, že proste človek, ktorý tu vládol 14 rokov, proste z tejto krajiny vytvoril to, čo tu je. A primárne ľudia odchádzajú do zahraničia buď študovať, lebo nemáme žiadnu školu v nejakom top rebríčku, alebo odchádzajú kvôli ekonomickým zázemím. Hej? A čiže toto sú ako keby tie dve roviny. A ako bola otázka? Že či to vnímaš ako prirodzený trend globalizácie, alebo je to proste, že môžu si za to tie krajiny sami? Akože to by ma inak zaujímalo aj celkom, že keby napríklad v Česku by nebola tá jazyková bariéra tak dobrá, aká je, hej, teda že žiadna, tak či by ste odišli do toho Česka? Odišli by ste? A ak áno, tak zdvihnite ruku. Aj keby bola tá jazyková bariéra. Dobre, polovica. Super. No takže ako keby, že aj z tých prieskumov vlastne, nie? Čo sme boli minulý týždeň vlastne debatovať, vychádzalo, že 70% mladých ľudí zo Slovenska odchádza do Česka. A vlastne to je, že prvá priečka je 70% a potom tá druhá priečka to bola Veľká Británia? Dánsko? To je jedno, ale bolo to, že 5%, nie? Že tam bola, že hrozná medzera, že 70% mladých ľudí a potom, že 5%. Že to je strašne veľké. A teda ja si myslím, že to je kvôli tomu, že teda je tá jazyková bariéra menšia. A teda aj preto vlastne ľudia odchádzajú. Čiže ja si myslím, že to je de facto aj prírodzené.
ale nevymážeme to. Otázka znie a o tom sa snáď budeme rozprávať, že ako potom tých ľudí prilákať naspäť na Slovensku. Karol? Ako ja si tiež myslím, že to je hlavne tou jazykovou bariérou, že ako určite je to nejaký trend globalizácie, že je oveľa ľahšie, hlavne ako v našich slobodných spoločnostiach. Máme relatívne veľkú slobodu, aj slobodu pohybu, sme v EU, takže odísť je ľahké. Ale tiež si myslím, že by to nebolo ani zďaleka toľko, keby tam nie je tá jazyková bariéra. Takže tak asi. Jasné. Potom ešte taká infoška, že keby ste nám chceli potom dávať otázky, tak tam môžete na futuretalks.sk, kde vlastne potom iba úplne dole scrollnete, tam sa budú vlastne dávať potom na koncu vlastne od vás otázky. A ja by som teraz začal ešte takou, by som otvoril takú tému skôr už viac, že viacej takú Slovensku, že ktoré sú tie push faktory podľa vás pre Slovensko, alebo tie faktory, ktoré vlastne nútia nás, mladých ľudí, vlastne odísť zo Slovenska. Karol? Tak sú rôzne. Ako určite veľa ľudí odchádza aj kvôli Ficovi, ako máme tam, vidíme hlavne v posledných rokoch nejaký smer tej zahraničnej politiky, že ľuďom sa zdá, že sa to pomaly ťahne viac na východ a boja sa toho, takže to vidím ako dôvod. Vidím to aj sám, že rodičia mi hovoria, nevrácaj sa, keď to vidíš a tak, ja hovorím, že čo ja viem. Potom sú tam tie ekonomické faktory, že proste Česko je na to ekonomicky lepšie, sú tu vyššie mzdy, aj poviem, tie výhľadky budú lepšie v budúcnosti, hlavne keď vidíme ako hospodárskú politiku slovenskej vlády, tak to bude mať dopad na ten ekonomický rast negatívny. A potom je to tá kvalita škôl a no o tom sa povieme také hlavné faktory. Niko? Môžem prejsť aj rovno nejakým riešeniam, čo sme riešili? Áno, jasno. No, ja som pracoval 2 roky na ministerstve školstva, teda počas toho, ako sme boli vo vláde, tak krátko síce, ale boli. A my sme tam rozbehli akože aj niekoľko projektov, ale teda spomeniem tie základné 4 veci. Prvá boli internáty. Hej, čiže aj ľudia vlastne, keď študujú na slovenských vysokých školách, tak proste idú na internát, ktorý vyzerá ako, neviem tu hviezdičkovať moje slova, ale no ako bažina pre Boha, hej, že proste tam bola, že plieseň, ja som býval, že pol roka na Atriakoch v Mlynskej doline v Bratislave a to si neviete predstaviť, neviem, či ste tam boli niektorí, možno keď ste študovali bakalára, neboli ste tam? Chvála Bohu. A to bolo hrozné, hej, to by ste mali, že 2-metrový priestor od okna ku dverám, a vy ste pri okne mali totálnu zimu a potom, keď ste išli k tým dverám, tak ste mali totálne teplo, hej, že tam boli, že na 2 metroch boli takéto extrémne výkyvy. A tam akože si mal fungovať celý semester. Ja som vydržal semester, žijem, fajn, ale boli to teda internáty. No a my sme vtedy rozbiehali vlastne projekt, že sme chceli alokovať niekoľko eurofondov, aj sa nám to podarilo, niekoľko miliónov, ale nestačilo to na to, aby ste to prerobili, že hneď celé, hej, celé tie interáky proste naraz. A vedenie tých internátov, to bola taká smeracká pani, tuším tam ešte je stále, ona to vlastne nechcela robiť preto, lebo to je proste, viete, že keď robíte nejaký veľký tender, že idete prerobiť celý internát, tak tam máte niekoľko desiatok miliónov a tam z toho si viete akože niečo asi uchmatnúť a tak ďalej. Lenže keď prerábate postupne, čož bola naša filozofia, aby to proste tí ľudia robili, že postupne po poschodiach alebo po nejakých, a triaky sú rozdelené na písmena, že robí to vlastne postupne a ak by to urobili oni vtedy postupne, tak už dnes už sú tie internáty že prerobené. Hej, lenže oni sa teda zobudili neskoro, čakali na niekoľko teda miliónov eurofondov, teraz ich majú, teraz prerábajú jeden štúrák, to je vlastne vysoká budova, proste tam obytujú možno 500-600 ľudí a oni to celé zavreli a teraz, že a teraz kde dáme tých 600 študentov, hej, teraz začali riešiť, že kam proste pôjdu, čiže to bola ďalšia ako keby nevýhoda, lebo x študentov nedostalo internát, hej, čiže to, keby to bolo tak, ako my sme chceli, že postupne, tak proste menej ľudí proste viete niekde inde presunúť, ale keď to robia naraz, tak proste tí študenti majú proste problém sa inde ubytovať. Čiže toto bol problém, s ktorým sme bojovali a teda neúspešne, ale teda som rád, že teraz sa to tam prejába. To bol, že prvý bod, to sú tie internáty. Druhý, my sme vlastne rozbehli reformu vysokých škôl, kedy vlastne senáty, ktorí máte proste, tak oni si sami určujú, koľko peňazí dostane tak daná katedra. Čiže tí ľudia na katedre si sami o sebe rozhodujú, koľko dostanú peňazí. Hej, čiže hlúposť. My sme to chceli otvoriť, aby tam vlastne prišli aj odborníci mimo tej katedry a takto vedeli nejakým spôsobom nastaviť financovanie. Zároveň vysoké školy by sa nefinancovali podľa počtu študentov, ale podľa kvality.
Hej, tam boli nejaké metriky, ktoré by spĺňali a proste takto by teda boli financované. A čiže toto sme zmenili. Lenže problém bol ten taký typický slovenský, že rektori, ktorí mali teda problém s tým, že dostanú niektoré vysoké školy menej peňazí, tak začali húckať študentov, že tá reforma je zlá. A tí študenti potom išli do ulic proti ministerstvu, lebo tá reforma je zlá. Oni to predali za to, že vlastne my to chceme nejak nabúrať, že to bude nejaká nesloboda pre študentov a tak ďalej, čož bola hlúposť, my to len chceli otvoriť a tí rektori to proste takto využili. A je mi ľúto, že to využili teda takto, že tých študentov na to použili. Ja som rád, že moja fakulta na Komenského teda sa tohto nezúčastnila. A čiže to je ako keby tá slovenská natúra, že keď už máte nejakú zmenu, tak tí ľudia na tých vysokých funkciách sú takí, na čo to meniť, však doteraz bolo dobré, však na čo, netreba. Hej, čiže to je akoby ten základný problém. Potom sme mali tretiu vec. Tu sme chceli vlastne, že extrémne dobre rozbehnúť a to sú tzv. Inovatívne laby, že v každom kraji by sa vytvorila vlastne ako keby nejaká nejaké prostredie, kde by bola základná škola, stredná škola a vysoká. Dajme tomu, že ten lab by sa tam ako keby špecializoval na IT. Hej? Čiže od malička by tí ľudia ako keby vedeli, v čom budú pracovať, s tým, že počas strednej školy by sme teda umožnili aj mladým ľuďom podnikať od 16, hej, napríklad teda na živnosť. A počas tej strednej školy by sa vytvárali školské firmy, kde by vlastne boli tí študenti a tí by mohli mať kľudne zákazky so štátom, ja neviem, že urobíme apku, MHD apku, alebo neviem, akú inú apku. Hej, že proste, že takto by sme teda aj vychovávali budúcich ITčkárov a vlastne vytvorili aj nové podmienky. No a v každom kraji, akože naša vízia bola taká, že vytvorí takýto lab v každom kraji, každý by sa ale špecializoval na niečo iné. To bola ako keby, že dosť akože zaujímavá vízia a nemusela byť úplne reálna, ale super, že máme aspoň nejakú víziu, aspoň nejaký lab by sa teoreticky mohol vytvoriť. Lenže to sa potom stoplo, lebo sme odišli z vlády a tak chápete. Dlho rozprávam, ale ešte jednu vec som chcel. Áno, vlastne Drucker, keď prišiel na ministerstvo, tak zrušil vlastne polovicu vecí z tej reformy vysokých škôl, čiže znova sú vysoké školy financované podľa toho, koľko tam majú študentov, čiže hlúposť. A ešte jednu vec som chcel, tak mi možno napadne, keď pôjde Andrej. Dobre. Ja to asi trošku stručne sa zhrniem do nejakých 3 bodov. Asi každý z nás tie problémy buď pozná, alebo si možno pýta nejakých kamarátov, alebo tak. A asi najväčšie je taký, že jednoducho na Slovensku nie je taká životná úroveň ako v iných krajinách. Že jednoducho ten pomer tých platov voči tým cenám sa neoplatí sa tu žiť. Potom ďalší, čo si aj ty spomínal, jednoducho tá geopolitika Slovenska, kam smeruje. Ja som bol v Rusku, viem, ako Rusko vyzerá. Čakal som na hraniciach 13 hodín, lebo od Solnici čakali na oplatok a viem, že jednoducho tá krajina ako vyzerá, že mimo Moskvy, tam možno v Moskve majú nejakých 50 druhov masiel, ale mimo Moskvy nemajú ani spláchovacie záchody. A určite to je smer proste, ktorým aj veľa z vás nechce, aby sme išli smerom na východ. A potom ešte tretí taký hlavný dôvod je ten, že jednoducho nedôvera k štátnym inštitúciám. Keď proste ľudia vidia, ako Slovensko vyzerá, že sa tu zruší úrad špeciálnej prokuratúry, spraví sa to nejaký trestný zákon, kde vás vlastne krajina nabádza, aby ste kradli do 700 eur zadarmo, ukradnete niečo 10-krát, 11-krát schytia, ešte stále ste v pluse. Neviem, či by som takéto krajine chcel žiť. A tak. Už mi to napadlo. Už viem, čo chcem. Vy tu máte kampus. Máte obrovský kampus. A napríklad ten stal, že 200 miliónov eur. Hej, tak si zoberte, že koľko kampusov by sme mohli mať... Čo? Eur. Áno. Bolo to, prepočte. Hej, 200. A akože nejaké dodatky tam mohli byť väčšie, ale proste ten základ stal, že 200 miliónov eur. Tak si zoberte, že jeden rok by Slovensko zrušilo 13. dôchodok, čiže skoro miliarda, tak sme mohli mať na Slovensku 5 takých kampusov. Hej, že to je proste že o tom, že kde je vôľa, tam je cesta. A ja si myslím, že infraštruktúra, čo sa týka vysokých škôl, tak to je že v hroznom stave takisto. To je niečo ako s nemocnicami, proste tam, že padá omietka. Hej, že proste, že keby bola investícia aj v takýchto veciach, tak by to Slovensko vyzeralo úplne inak. A ten človek jednoducho ostane na tom Slovensku. A nehovorím, že to je čisto iba o tej infraštruktúre, v druhom rade to je aj o tej výučbe. A tam sme vlastne spúšťali ďalší projekt, aby ľudia zo zahraničia, teda profesori, prišli na výmenný pobyt na Slovensko. Im by bol zaplatený vlastne celý ten pobyt, aj niečo extra a vlastne učili by na vysokých školách. Ešte počkaj iba kúsok poviem k tomu, jak ty si hovoril, že vlastne školy by nemali byť odmenované podľa toho, koľko majú študentov,
ale podľa nejakého výkonu, neviem, jak je to v Česku, ale na Slovensku to podľa mňa dosť vidno. Aj tam, kde študujem ja v Žiline, že jednoducho, aj keď tí študenti na to nemajú a prvý ročník proste ledva prelezú a je už jasné, že druhý ročník nedokončia, tak proste kvôli tomu, aby ešte dostať nejaké dotácie, tak sa tam ešte trápia. A podľa mňa to zhoršuje celkovo kvalitu školstva, preto aj ľudia idú do iných krajín. No, No tu máme taký vlastne incidenty, len napríklad keď Žiline, však ja tiež študujem v Žiline, že proste chalani tam chodia, len kvôli tomu, aby napríklad nemuseli platiť nejaké veci, aby mali zadarmo intráky, proste 52 eur za intrak na mesiac, tak prečo nie? Jasné. Je na Slovensku nejaká zľava na študenta? Lebo viem, že v Česku bola, ale neviem, či nezrušil Fiala. Ale tiež sa diali to, že bola akože zľava na študenta, ktorú potom ľudia ako študovali len preto, aby mohli mať, podnikali a mali tú zľavu proste. Máš hlavy. Áno, Máš? to je. Dobre, ja by som prešiel teraz, že... Minimálne vlaky zadarmo. Vlaky sa darú. No. Ja by som prešiel na takú, že praktickú otázku, že čo by podľa vás mal štát urobiť ako prvý krok prakticky? Za čo by si teraz od Andreja povieme, tak potom, že úplne prvý krok vlastne k reforme, aby vlastne s nimi nič zabránili tomu odlivu mozgov, v podstate to nie je až také zlé, keď človek ide do toho zahraničia potom, ale aby sa v podstate vrátil. Akože úplne že prvý krok, Áno, že celkovo, aby sme zabránili tomu. môžeš si to rozkuskovať, ale akože... Tak to asi treba riešiť ten problém po probléme. Tak No, zadefinovali sme tu nejaký problém, že ja neviem, že napríklad ľudia majú problém, že odchádzajú kvôli čomu? Odchádzajú kvôli zlej životnej úrovni, alebo odchádzajú kvôli korupcii, kvôli nedobrej štátnym inštitúciám, tak treba naštartovať nejakú reformu súdnictva, právnu reformu, aby tí ľudia naspäť nadobudli dôveru v štátne inštitúcie, dôveru v políciu, lebo však tá vlastne klesá, asi je teraz neviem na akom minime, aké minimum ešte existuje. Potom treba asi určite naliať peniaze do školstva, ale nejakým spôsobom aby to malo zmysel, lebo však napríklad zdravotníctve teraz je oveľa viac peniazí, ak bolo za minulý vlád, ale tak sa to tam nejak všade stráca, že to ani není vidno. Takže treba to určite nejak adresne do školstva naliať, aby tí ľudia keby mali dobré podmienky aj na Slovensku. A tak. Nieko? Tak ja by som začal asi školstvo od malička, proste si pamätám, že aký som aj ja učiteľ napríklad na základnej škole a nedal som sa, ale niektorí iní sa mohli dať. A to je ten problém, čo vlastne počúvam aj zo škôl, teda vysokých, že na pedagogické sa proste nerobí výber, ale že sa robí nábor. Že tam berú už každého. Že každého možného, aj ten, kto nechce proste študovať, hej. A potom takýto človek vyštuduje to učiteľstvo a učí nás, naše deti potenciálne a proste a to nechcete proste mať učiteľa, ktorý nechce učiť, čak asi každý z vás zažil na Slovensku nejakého učiteľa alebo učiteľku na základnej škole, ktoré to bolo, že pre neho trápenie ísť do školy, hej. A potom si to vybíjal proste na žiakov a tak ďalej. Čiže to je, že v prvom rade, lebo potom sa to napojí aj na to, že to sú ľudia, ktorí sú extrémne zakonšpirovaní a to tiež teda nevedie k nič dobrému. Čiže určite školstvo, reforma teda aj osnov, však ja sa tam učím, sme sa učili to isté, čo moja mama a moja babka, hej. A plus sa nám pridala možno nežná revolúcia na dejepis, inak sme sa učili reálne, že to isté. Čiže toto. A potom tie veci, ktoré som spomínal, proste čo sa týka infraštruktúry a proste prilákať tých ľudí, aj profesorov zo zahraničia, aby tie vlastne školy boli konkurencieschopnejšie. Jasné. Lebo keď už máš nejakú dobrú školu a evidentne je dobrá a mladý človek nechce ujsť proste, lebo kvôli rodičom možno sa môže stať, že idú do zahraničia, hej, že budem čo najďalej kvôli rodine a tak ďalej, to proste sa nedá vymazať. A ja si nemyslím, že našim účelom by malo byť ako Slovákov a školstva aj vlády budúcej, že zamedziť proste odlivu, hej? Že ten odliv nech je, ale hovorím, že nech sa proste tí ľudia potom vrátia, hej? Takže toľko. No ja súhlasím s tým, že to sú dve oddelené problémy, teda či ľudia odchádzajú študovať a potom sa vrátia, alebo či odchádzajú natrvalo žiť. A za mňa ten odliv kvôli štúdiu nie je až taký problém, lebo ako ušetríme my náklady na tých študentov a vrátia nás na Slovensko s vyšším ľudským kapitálom, keď sú v Česku lepšie školy, takže za mňa ako úplne v pohode. Takže, ale samozrejme treba to riešiť, len je to beh na dlhú trať, sa nedá z roka na rok proste spraviť, akože, aby bola Univerzita Komenského a podobne, aby to boli lepšie školy, to sa nedá. Myslím si, že ako zmeniť trajektóriu ako Slovenska, ako celej krajiny a životnej úrovne a smerovania je jednoduchšie, než zlepšiť tie školy. A za mňa tak jednak otočiť tú zahraničnú politiku, to je prvá vec. Potom bojovať s nejakou korupciou, to spomenul kolega, samozrejme, a takisto aj zlepšiť akú dôveru v políciu, v súdy, ako zlepšiť to vymáhanie vlastníckych práv. Ale za mňa, aby sme ako zlepšili životnú úroveň, treba znižovať dane, čo je ťažké, keď máme akoby nejaký deficit obrovský. Tak za mňa proste škrtať výdavky a znižovať dane a takisto masívne deregulovať proste ekonomiku.
To je podľa mňa celkom dobrá cesta. A podľa mňa je kde ako zmenšiť ten štát alebo škrtať proste, hej, ako sociálny systém by som zoškrtal na Slovensku úplne, alebo proste podobné výdavky, úrady. A určite nie je to, čo by táto vláda, že zavádza ďalšie a ďalšie dane. Pritom ten deficit sa vôbec nezmenšuje, ale ako furt sa konsoliduje, furt miliarda tam, ale furt sa len zvyšujú dane. Ako transakčná daň je úplné peklo pre ekonomický rast, zvýšenie dane z príjmu právnických osôb je úplné peklo. Progresívna daň, ako chceme, aby sa nám najtalentovanejší ľudia vrátili, keď tí úplne najtalentovanejší, čo budú platiť daň z príjmu fyzických osôb z príjmu 7 000-8 000 eur mesačne, budú platiť daň z príjmu 30 alebo 35% po novom. Hej, že tá progresia je obrovská, takže toto určite zrušiť, do toho dať rovnú daň 19% pre každého a celkovo škrty v daniach proste a v reguláciách. To ťa ešte doplním, že napríklad keď si zoberiete, že zarábate 1500 eur v Česku priemerne, teda 1500 eur priemerne a na Slovensku 1500 eur, tak vy v Česku zarobíte o 900 eur viac ročne. Hej, lebo všetko sa stratí na odvodoch a tak ďalej na tom Slovensku, čiže už len to, hej, je ten proste... No vy zarobíte menej a ste drahší pre zamestnávateľa. Áno, To je úplne proste hrozné. čiže ten človek radšej, že ostane potom v tom Česku, nie? Preboha. Môžem otázku? Toto je niečo, čo hovoríte, sa stalo nedávno, ale odliv mozgov je trvalý fenomén, takže dávate vlastne do popredia tieto dane, čo sa stali nedávno. No tak nezlepšie to, vieš. No ale nie je to... Ako ten odliv mal taký spike, on začal znova vo veľkom od roku 22, čo viem. Predtým nebol až tak, ale je to ako záleží, ale hej, ako tá ľavicová politika bola furt odkedy začal vládnuť Fico? 2006. Od 2006 bola v podstate furt ľavicová politika, hej. Nebola žiadna nejaká akože, že by sa to snažili nejak liberalizovať, znižiť dane, ako tie dane stúpali a poviem, že ten štát tiež do dane narastal celkovo, akože. A narastal sociálny systém, podľa mňa to treba preškrtať celé. Dobre. Mňa napadla taká dobrá otázka, lebo ja som počul takú teóriu ohľadom zlepšovania školstva, takže tu máme, aby sme vlastne prilákali tých študentov späť, napríklad by viacej študovali u nás, že vlastne otvoriť trh školám, že by vlastne prišli aj zo zahraničia školy, že tým pádom by sa vlastne ukázalo, kto je vlastne na tom trhu lepšie na tom, že čo si myslíte o tom, že či majú byť iba štátne školy stále, alebo má byť otvorený trh voči tomu. Ako myslím, že u mňa to je jasné. Ako tak konkurencia, tak ako tie štátne školy dostávajú úplne byrokratické, to vôbec není na základe nejakých zásluh, na základe uplatnenia absolventov, to je čisto proste, čo si vylobujú politicky, sú to proste čisto politické funkcie, aj tie rektori, aj toto u tých štátnych škôl. Nemá tam nemá to dopad kvalita, je to počet študentov a iné proste faktory. Takže za mňa celkovo treba viac konkurencie, aj napríklad aj štátne školy v Česku, tak majú medzi sebou väčšiu konkurenciu. Furt je tam tá konkurencia SFL, VŠE, celkovo MUNI a Karlovka, ČVUT, VUT, je tam tá konkurencia a snažia sa ako o lepšie proste výsledky, akreditácie, publikácie a podobne. Na Slovensku toto nemáme, proste úplne sa to kašle. Myslím si, že nejak o dosť je podfinancovaný veda a výskum napríklad a podobne. Ale čo týka toho trhu, tak samozrejme, ako ja si myslím, že ako môj názor úprimný je ten, že nech si proste každý založí, keď má to kapitál akúkoľvek školu a nech ju to učí podľa seba a keď to tí ľudí proste priláka a bude to mať uplatnenie na trhu a tí študenti budú chcení na tom trhu práce, tak je to za mňa super a preto podľa mňa absolútne určite by som to dereguloval. Akože založiť si vysokú školu súkromnú, no nechcel by som to robiť, lebo to je dosť peklo. Takže za mňa to určite deregulovať a umožniť viac tým ľuďom zakladať tie školy, keď majú to vlastný kapitál. A plus, čo je veľký problém u tých súkromných škôl a štátnych a ich spolunažívania je to, že to verejné školstvo je zadarmo a tým pádom, keď niekto chce ísť na súkromnú školu, tak si musí platiť, ešte aj platiť, bude on alebo jeho rodičia platiť dáne na tie štátne školy. Takže za mňa, čo by bolo na mieste, ako nechcem hovoriť, že ľudia by si mali platiť školné celkovo, aj keď by to úplne nevadilo, teda úprimne, ale za mňa taký zlatý stred je voucherový systém, teda každý dostane nejaký náklad, ktorý stojí priemerne vysokoškolák za ten rok a dá to tej škole, či už súkromnej alebo štátnej. A tým pádom bude férová konkurencia medzi tými súkromnými a štátnymi školami. Takže ten voucherový systém, ktorý navrhujú rôzni klasickí liberálni ekonómy a podobne, bol úplne ideálny. Niko? Akože v niektorých veciach súhlasím, ale stále si myslím, že to musí ísť z hora akože veľa vecí. Že to už je taká nadstavba, akože otvorenie tých
súkromných škôl. Jednoducho, ak na ministerstve máš proste ľudí, ktorí nechcú to školstvo posúvať ďalej, tak môžeš otvárať neviem koľko ďalších súkromných škôl a dávať im menej polien pod nohy, ale ak napríklad sa tu nezavedie proste veľká reforma, napríklad tej kurikuly, tak akože sa nepohneme nikam. Jasne. Andrej? No, tak jasne, že keď sú tu nejaké súkromné subjekty, tak motivuje to ten štát ísť ďalej, ale tiež, jak povedal, keď tam není vola z toho štátu to posúvať ďalej, tak je to asi jedno. Vieš, mám jednu príhodu, si pamätám. A to ty ma zbiješ možno teraz. Ja? Ale hej, viem, že Braňo prišiel na ministerstvo a prišla Veronika Remišová za ním s tým, že ona ako ministerka teda Miri prišla za ním, že Braňo, že musíme zrušiť ten ICE, že to je že hrozné, musíme mať nový ICE. Alebo to smeráci majú, alebo niečo takéto, že to prevádzkuje smerák. A Braňo taký, že ale keď to nemôžem zrušiť, však to vieš, čo všetko znamená, že ja tu musím urobiť nový systém, obrovský, to bude trvať x ďalších rokov, že proste to sa nedá iba takto zrušiť. Ale musíš to zrušiť, lebo to robil smerák a to musíš zrušiť. Hej, čiže to je ďalšia vec, že potom tu máš aj od svojich proste nejaké takéto veci, že nevieš, ako to funguje, ale chceš ísť aj hlavou o stenu, len aby tam nebola tá firma. Iba tak, iba fun fact. Dobre, a mňa zaujímajú také, že napríklad, že my sme všetci z mládežníckych organizácií, reálne povedzme si to úprimne, a že v podstate, akú my môžeme vlastne spraviť v tom nejakú úlohu, akože napríklad chápem, že Mladá Saska to môže cez svoju materinskú stranu nejako pušovať, že nejakú reformu, ale vlastne napríklad, ja neviem, my sme, že nestranná mládežnícka organizácia, nemáme takmer žiadne financovanie, takže vlastne čo by sme my mohli v podstate s týmto robiť vo všeobecnosti. Že ako by sme vlastne my mohli zabrániť tomu. My ako organizácia sa snažíme proste nejak ako šíriť myšlienky nejaké, naše v podstate libertariánske. A takže celkovo každý, čomu verí, tak proste snažiť sa ako informovať ľudí, robiť osvetu, šíriť nejaké myšlienky a to je naša cesta. No ale potom stále sa akože možno dá lobovať, ako určite niečo dá spraviť, alebo nejaký tlak vyvinúť, alebo sa zapojiť do iniciatív a spojiť sa s inými organizáciami a podobne. No ja si myslím, že tie politické mládežnícke organizácie to majú jasné, tak tie sú napojené na strany, ktoré sú v parlamente a v budúcnosti môžu byť aj vo vláde. Čiže tak, za nás poviem teda to, že my vytvárame teda aj vlastný program pre mladých, s ktorým vlastne máme aj predebatované aj s materinskou stranou, že to bude tlačiť. Čiže ja si myslím, že v tomto sme celkom fajn na tom. Ako druhá vec je tá realizácia, hej, a tam už potrebuješ politickú vôľu aj od tých ďalších, ale akože v tom, čo my môžeme spraviť, tak to robíme. A potom tie apolitické, no tak iba akože poukazovať a teoreticky nie, že sa spájať s tými politickými, ale teda debatovať s nimi. Hej, že teda takto funguje reálne aj, neviem, že ŠRVŠK a takto, hej, že oni proste majú nejaký problém, tak idú už priamo za tými stranami. Čiže tak isto môžu aj tie apolitické organizácie ísť buď za mládežníckymi alebo rovno za tými stranickými. Ako lobovať sa dá, hej. My ako Students for Liberty sme mali napríklad iniciatívu, že sme chceli, ako Slováci sa to nezapojili, lebo nebola kapacita úplne, ale ako európske mal napríklad iniciatívu, že stop chat control. Takže ten chat control zákaz, že písať poslancov Európskeho parlamentu, aby nehlasovali za chat control. No u nás je to tiež jasné, my môžeme apelovať na materskú stranu a potom sa nejak podielať na tvorbe programu. A tak. Ja by som prešiel skôr do také vízie už, lebo to je celkom dobrá otázka, že ako by malo Slovensko vyzerať v roku 2035, teda o 10 rokov, aby odliv mozgov nebol už problém, alebo teda ten brain circulation sme vlastne vedeli aplikovať v podstate. Mám sa čas? Môžeš kľudne začať, akože to si... Neviem, ako môj názor je jasný proste, akože mal byť tá ekonomika viac liberálna a byť takým akoby lákadlom v tom zmysle, že tu budú na Slovensku boli nízke dane, ľahko by sa podnikalo, ľahké bolo podnikateľské prostredie, či už malé alebo veľké. A celkovo, že by proste nebola také obmedzenia ekonomickej alebo aj osobnej slobody, to by sa nebolo úplne ideálne a nesmerovať na východ. Ale nevidím to úplne reálne, ale ako za mňa by to bolo ideálne, aby sa boli napríklad daňový raj v Európskej únii v rámci možnosti alebo niečo také. A myslím to v zmysle, ako že sme robili napríklad teraz, by sme tu boli takí všetci, ešte by sme tvoriť napríklad program voči tomu, nejaký program by sme ešte tvoriť voči tomu, že reálne by sme išli robiť politický program, že čo by boli tie body. Že akože chápem, že proste áno, proste nejaké tá liberálna sloboda, nižšie dane a tieto veci, ale neviem, ako by som to vedel lepšie vlastne povedať, že nejako konkretizovať vlastne.
Ako podľa mňa, tak je tam zlepšenie toho školstva, zlepšenie zdravotníctva a tieto veci, tak je to pekné útreté, je tam veľa rôznych bodov, čo by sa tam dalo spraviť a reforiem. Takže to nedá úplne takto zhrnúť, ale tak ísť po tých rezortoch hlavne a proste snažiť sa tam, ale ako čo týka školstva napríklad, tomu som sa vlastne nevyjadril. Vlastne vyjadril som sa k tomu, že proste viac, ako, neuzvedel otázky úplne, že proste ako ísť po bodoch a snažiť sa jednotlivé tie sektory proste zlepšiť a za mňa liberalizovať a otvoriť viac trhu a hodí. Tak za mňa tie body, ktoré som hovoril, tak dotiahnuť určite. Zároveň možno je zaujímavý taký projekt rôznych pôžičiek, teda ľudí, ktorí študujú a sú slovenskými občanmi v zahraničí a štátnych pôžičiek. Niektoré už fungujú, ale nie sú veľmi tak akože dobre dotiahnuté a primárne sú teda určené pre študentov zo Slovenska. Ale zaujímavý projekt by mohol byť, ktorý by teda dotiahol aj mladých ľudí na Slovensko tento systém teda, že teda štát teda ti požičia peniaze, teda dáš nejaké záruky, bla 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 a proste máš nejaké výhodnejšie ponuky. Čiže aj to, my sme to akože riešili, ale napríklad viem, že prišli aj tieto nejaké ohlasy, že mladí medici zo Slovenska, ktorí vyštudujú na Slovensku, tak keď odídu do Česka, tak by mali vlastne zaplatiť za celé to štúdium. Čiže nám to prišlo ako hlúposť, lebo keby sa to zaviedlo, tak už nikto neostane na Slovensku, všetci odídu preč. Čiže touto cestou akože určite sme nechceli ani nechceme ísť, ale práve ten opak, hej, že teda im dávať tie výhodnejšie pôžičky, naopak teda keď študuješ v zahraničí, tak aby si sa dostal späť na Slovensko a mal si nejaký štart. Čiže či je to. Potom také možno klišé, ale akože kultúra politická určite by zmenila vo veľkom nastavenie, že sa to nikto nebude nazvať, že je debil a tak ďalej, hej, vo verejnom diskurze, lebo potom sa už každý nalepkujeme ako debil a nemusí to páchať nič dobré. Čiže to, ale primárne by sme ťahali teda aj, čo sa týka vizionársky, tie veci, ktoré som spomenul, čiže tie kampusy, čo môže byť veľmi zaujímavé. A teda vytvoriť naozaj že podmienky, aby primárne tí ľudia akože neodchádzali, hej, že mali stále tú možnosť, že OK, mám tu ako keby konkurencie schopnejšiu školu a radšej ostanem teda na Slovensku. Čiže asi toľko. Že vzťah toho odlivu mozgov v roku 2035, niečo na ten štýl. Áno, že v podstate to boli, že ktoré... Tak bola to, keď sa to zadefinuje odliv mozgov ako tak, že ľudia odchádzajú študovať, tak akože tomu nikdy asi nezabránime. Tomu nezabránime, ale vlastne tomu návratu, ten brain circuit. Vieme to nastaviť tak, aby sa potom tí ľudia vracali a s tými vedomostiami ako keby ohlacali naspäť našu krajinu, ale potom ten druhý odliv mozgov, že tí ľudia odídu úplne a idú aj inde pracovať. No, tak asi ak to zúmi chalani, jednoducho tú krajinu treba zatraktívniť, aby tá krajina sa tam oplatilo aj žiť. Lebo dneska to tak podľa mňa není. Jednoducho, či už sú to tie trestné sadzby, ľudia cítia, že je nespravodlivosť, prečo by ste v takej krajine chceli žiť, prečo by ste v takej krajine chceli zakladať rodinu, keď sa tá krajina k vám spravodlivo nespráva naspäť. Keď vidíte, že v konkrétnom odbore, napríklad v môjom odbore, čo ja som študoval ako letectvo, viem, že keď idem za hranice iba kúsok, tak viem mať 2 až 3-násobný plat za tú istú robotu. A tak. A to by som prepáč. No, môžeš. To by som chcel spýtať teda vás, asi vy najlepšie budete vedieť, že čo vás prinúti vrátiť sa naspäť. Lebo ja som napríklad ja som z Košíc a išiel som študovať do Bratislavy hlavne kvôli tomu, lebo ja už som ako keby fungoval počas strednej školy v Mladých Saskároch a ja som vedel, že v Bratislave sa vždycky všetko deje, tam sú ministerstva a tak ďalej, tam je centrála strany. Takže ja som iba kvôli tomu išiel do Bratislavy, inak by som teda asi odišiel do Česka. A čiže tak. A preto teda asi vy najlepšie budete vedieť, čo vás prinúti odísť späť. Je niekto taký iniciátor? Poď. Tak ku návratu späť by predovšetkým sa musela zlepšiť jednak aj tá kvalita vzdelávania, ako ste hovorili, ale problém je aj dostupnosť bývania. Čo napríklad, lebo je málo bytov, ale ako v českom verejnom diskurze v nejakom tom rozhovore povedal, šetrite na kávach. No ďakujem pekne, ale šetriť 100 000 rokov nechcem, nemám na to ani čas, ani prostriedky. Ako by ste boli ochotní riešiť aj takéto, nie že odliv mozgov, ale takéto existenčné problémy, ako napríklad škôlky, bývanie pre mladých ľudí a podobne. Napríklad margo tých nájomných bytov, o ktorých sa teda rozpráva, už teda na Slovensku ich malo byť 200 000, ale tak kde nie sú, nikde. Tak my máme ako keby, že v pláne, respektíve, že taká vízia,
že teda konsolidácia zasiahla asi všetkých a keď ich nezasiahla, tak ešte len zasiahne ďalší rok. Tak keby štát chcel naozaj konsolidovať a možno aj zarobiť nejakým spôsobom, tak spája úrady, zruší ministerstva a tie budovy, ktoré má vo vlastníctve štát, tak ich pretransformuje na nájomné bývanie. Hej? Že to je ako keby že veľký a rýchly ako keby že proces. Ak by bola vôľa, tak by to tam bolo. Že to je iba taká perlička, čo sa týka tohto bývania. Môžete dopadnúť. No, môžu plne Karol. No. Akože asi nikoho neprekvapí, že ja budem skôr fanúšik toho, že by sa to stavebné řízení alebo proste celkovo stávanie a najímanie malo regulovať ideálne čo najviac, aby proste ako neboli ideálne žiadne nejaké byrokratické problémy so stávaním, neboli by problémy s nájmom, hej, akože mnoho ľudí napríklad sa rieši, že ľudia majú nájomné byty len ako investíciu. Tak je to aj preto, že napríklad keď si človek dá ku sebe napríklad niekoho, a ďalej, keď človek má, keď je to rodina s dieťaťom a podobne, tak akože ak ten človek neplatí, alebo sa správa ako hovado, čo je ten ako nájomca, tak proste je ťažké ho vyhodiť kvôli zákonu, čo je plná sprostosť, poviem, ak je to môj byt, tak môžem vyhodiť koho chcem, keď chcem. A takže tieto veci by sa mali ako regulovať podľa mňa. Akže nejaké obecné byty, ako nie som toho fanúšik, ale zase ako, ak by to nejak pomohlo, ale... Počkaj, inak ty máš problém s investičnými bytami? Nemám s tým problém, že to je vo verejnom, že sa to často skloňuje medzi ako ľavičanými, je to úplne jedno, hej, samozrejme, ale akože ľudia to často hovoria a ja si myslím, že by to nemusel byť taký problém, že by to ľudia len držali tie nehnuteľnosti ako investíciu, pokiaľ by ich nebolo také problematické a ťažké ich najímať. Keby si neboli také problémy proste, že by si mohol toho nájomcu proste vyhodiť, kedy chceš, a nie, že musíš mať s tým nejaké problémy, ale keď to matka s dieťaťom a podobne. Okay, Andrej. Ja som sa tomu vyjadril na času. Alebo inak to si pamätám, keď sme boli v Košiciach na diskusii, ešte v prvom kolečku, kde boli všetky mládežnícke, tak tam jeden zástupca z Mladého progresívneho Slovenska povedal, že by zvýšil daň z tých bytov, ktoré sú neobývané. Ježiš. A tam bola naša protiotázka, že ako definuješ neobývaný byt, hej? Že teda tam to vieš obísť, že x spôsobmi. Priamo, že tam zapálíš svetlo, hej? Alebo tam dáš nejaký teda odliv energie. Nejakého hlavičiara, poviem, to bolo asi viac hity. Hej, to je pravda. Normálne ty si mi zobral otázku, lebo som sa chcel spýtať, že čo by si, že, ale teda to nie je, že som sa to chcel spýtať, že ich, ale že čo by si tým, alebo čo by ste im povedali, že komu, vráca sa. Hej, ale toto ma bavilo inak. To je Alex? Idem to čeknúť. A to len ďalšieho tohto. Javičia. Alex? Čau, servus, čau. Čau. Čau, servus, čau. Takže môžeme napríklad, že napríklad máme taký, dobre to je jedno, máme také proste, že financovanie, máme toto škôl a vieme, že bola napríklad teraz taká reforma školstva, kde vlastne sa aj cirkevným školám, aj súkromným školám zobrali peniaze a vlastne, či to je dobrý krok, zlý krok, alebo v podstate môžeme začať rovnou teplo. Možno mi dajte ešte pár minút, možno to skôr ja to tak nejak burčím. Tak môžeme začať asi od tým fórum. Akože ja priznám, že tie súkromné školy sú dosť o ničom. Aj vysoké, aj stredné. No ja sme to zase hlavne kvôli... Áno, ako hej. Ale ja poviem, to je zase ten problém, že proste je tam tá nekolá konkurencia štátnych škôl, tá cenová, že tie štátne školy sú zadarmo a tie súkromné sú spoplatnené. Takže oni proste majú... A sú, jednak sú tam tie regulácie, hej, že oni nemôžu si učiť úplne čo chcú, takže sú úplne tými reguláciami. Nie je tam tým pádom napríklad až taký rozdiel medzi tými súkromnými strednými, ale tým, že je tam tá konkurencia cenová, tak oni musia konkurovať niečím iným a často je to práve tým, že ponúkajú ľahší diplom, hej, že ľahšie je to štúdium. Niekto hovorí, že tam ľudia kupujú proste známky, kupujú sa maturity a to je kvôli tomu, že proste oni akoby chcú prilákať tých bohatších študentov, aby nalákať ich na ten jednoduchšie štúdium. Hej. A plus to, že ako tie maturity sú nejakým spôsobom, čo sa týka stredných škôl, tie maturity sú garantované štátom a je to akoby jednotné merítko pre všetky školy, tak nezaváži až tak ten diplom, ako tá maturita z jednotlivých tých stredných škôl. Trochu to zaváži, ale nie veľmi. Že podľa mňa, keby sa posudzovali certifikáty nejaké ukončenia od každej tej strednej školy a tie by mali rôznu prestíž, tak tam by bola tá konkurencia medzi tým. Potom pri vysokých školách, na trhu práce a podobne.
No ja som mal s tou zmenou veľký problém. Akože nevidím rozdiel, že v čom je iná napríklad cirkevná od tej klasickej. Že prečo by mala byť menej financovaná. Toto mi prišlo úplne, že hlúpe, ale tak vidím, že konsolidujú tam, kde nemajú. No, však asi by som to zhrnul rovnako, ale respektíve rovnako ako ty, že nevidím ako keby nejaký rozdiel v tých školách, poskytujú jednoducho všetky tie školy vzdelanie. A neviem, prečo jedna mala byť podfinancovaná, jedna nadfinancovaná. Za mňa ako je ten problém pomerne komplexný. Samozrejme, tak je tam aj argument z tej jednej strany, to zo strany ministerstva školstva, že predsa len, že aj tá výška tých školník je možno u tých súkromných cirkevných trošku iná ako pri tých štátnych. A zároveň sa akoby v tejto argumentácii nehovorí o tom, že vlastne investície do tej infraštruktúry školskej, to znamená, že napríklad do výstavby učební, rekonštrukcie tých priestorov, tak častokrát tieto súkromné a cirkevné školy nemajú také prostriedky ako tie štátne. To znamená, že tie náklady na tieto investície do tej školskej infraštruktúry si musia platiť zo svojho. Zatiaľ, čo tie štátne školy majú tú akoby výhodu, že môžu čerpať rôzne granty, rôzne investičné výzvy, rôzne fondy na to, aby si túto svoju infraštruktúru upravovali, tak tieto súkromné a cirkevné školy takéto možnosti nemajú a musia ísť častokrát cez také trošku akoby horšie alebo ťažšie možnosti, nejaký crowdfunding, nejaké zbierky od rodičov a tým pádom akoby tieto školské zmeny neúplne im ako favorizujú tú situáciu, takže z tohto hľadiska vnímam akože takú akoby diskrepanciu zo strany ministerstva školstva a to by bolo dobré ako nejakým spôsobom zohľadiť, možno novelizovať ten zákon, takže tak za mňa. Ja to vnímam tak v podstate viac menej podobne, lebo mne napríklad príde, že niekedy, napríklad moja priateľka študovala na strednej cirkevnej škole v Nitre a mne príde, že vlastne tá škola dala viacej jej, nejak iná za napríklad gymnázium v Nitre, reálne, že vnímam to viac menej tak, že napríklad je taká konkurencia v podstate tým štátnym školám, že majú oveľa viacej kvalitnejších, aj tie súkromné školy majú kvalitnejšie vzdelanie a snažia sa ich nejak takto diskreditovať v podstate. Ja sa nevedel v tej novele, ale z toho vyplynulo, že podľa mňa proste je to tak, že tie štátne školy už tak majú tú nekalú konkurenciu, to, že sú zadarmo, tak podľa mňa ten štátny funding, aj keď ja nie som fanúšik štátneho fundingu celkovo, ale štátny funding tým školám súkromným znižuje tú konkurenciu proste, že nemusia dávať také vysoké školné, ktoré by si žiaden študent nemohol dovoliť proste, mohli financovať. A taká otázka tu je ešte, že ako môžeme vlastne vy všetky 4 mládežnícke organizácie napríklad nájsť nejaký prienik na spoluprácu v tom, aby vlastne na téme, myslím teraz o odbornom teda školstva, ale aby vlastne ako môžete spolu spolupracovať v tejto téme, že ako postupovať, ako to vlastne vyriešiť medzi spolu. To je plán. Tak ja by som to rovno zaobalil do tejto platformy. Akože Future Talk vzniklo aj kvôli tomu, aby sme našli kľudne aj prieniky proste v rámci rôznych oblastí. A vlastne okrem toho, že vlastne my chceme vytvoriť teda nejakým spôsobom víziu pre mladých ľudí, hej, nejakom časom T. A nielen víziu v rámci jednej organizácie, ale víziu v rámci všetkých organizácií, ktoré sú členmi tejto platformy. Tak ja si myslím, že akože nevyhnutnosťou je aj to, že sa shodnú na nejakých základných bodoch, ktoré by sme možno potenciálne vedeli potom pretaviť aj do nejakej budúcej koalície, do nejakého programu vyhlásenia vlády. Že toto akože vnímam v rámci tejto platformy ten prínos, že tie organizácie, ktoré tu sú, a ja si myslím, že od teda vzniku Slovenskej republiky nikdy žiadne takéto mládežnícke organizácie neboli pod nejakou jednou hlavičkou, tak si myslím, že v tomto to má že extrémny potenciál a tak budeme sa snažiť do ďalších mesiacov niečo takéto zbúchať. Dobre. Môžeme plne prejsť na tie otázky, čo ste potom, akože tie otázky inak môžete dávať že mimo témy, že to, čo vás zaujíma, tak sa môžete tam kľudne spýtať, hej. Ale tak máme tu, že prvú takú otázku, že aké kroky zvažuje vaša strana, aby sa vrátila odliv mozgov alebo ho dokonca obrátila? To je jedna otázka, čo máme. Takže môžeme začať takto. Jasné. Tak KDH, Kresťanské demokratické hnutie, nie je úplne tá typická strana pre mladých ľudí, to si povedzme úprimne, ale myslím si, že v našom programe, ktorý sme prezentovali v roku 2023, ktorý sa nazýva Lepšie, tak je to stále aktuálny program aj prakticky pre toto obdobie, neustále sa nejakým spôsobom upgradeuje a je tam viacero akoby, by som povedal, opatrení v rámci ekonomiky, ktoré podľa mňa zlepšia Slovensko. A predovšetkým, nechcem tu teraz nejak veľa rozprávať o tom, lebo je to veľmi široký problém, ale
môj názor je taký, že odliv mozgov je spôsobený predovšetkým ekonomickou situáciou, sociálnou situáciou a je potrebné celkovo v slovenskej politike viac podporovať inovácie, výskum, vedu, ale toto je beh na dlhé lakte. To naozaj nevyriešime tuto pri tomto stole a naozaj to musí byť strategická priorita budúcej vlády, že bude investovať do inovácií, do R&D sektoru a potom aj do podnikateľského sektora ako takého. To vnímame, že určite sa zhodneme aj s mojimi kolegami, že táto vláda má predovšetkým tie ľavicové kontúry, to znamená, že je to trošku iná prioritizácia, by som povedal, tých politík a je dôležité, aby budúca vláda tieto priority trošku preonačila, preorientovala viac na mladú generáciu, na mladé rodiny, na študentov, čo sa momentálne nedieje. A ja si myslím, že KDH, a som o tom presvedčený, že má taktiež veľa bodov v rámci toho ekonomického programu, ktorý je založený na stredopravicových princípoch, na princípoch slobodného trhu a myslím si, že keď tieto princípy budeme viac, či už politika, ale aj spoločnosti vnímať, tak postupne sa Slovensko stane atraktívnejšou krajinou, aj pre mladých ľudí. Andrej? Taktiež sme v minulosti akože mali v programe nejaké veci, či už to bolo zlepšenie toho financovania školstva, vytvoriť nejaké konkurenčnejšie prostredie, celkovo to akademické prostredie. A čo sa týka do budúcnosti, tak prebieha internetová anketa, preberá 2024, teraz sú tam, respektíve 2027, teraz sú tam uvedené nejaké 4 otázky z 25 a určite akože my z mladých pracujeme na tom, aby tam boli predstavené aj nejaké otázky, čo sa budú týkať mladých. A preto sme vlastne, myslím, že všetci 4 tu, aby sme aj zbierali podnety, určite už aj nejaké podnety sme zbierali od našich známych, ale kľudne aj od vás, čo vy vidíte na tom zle a potom to nejak dostať do toho programu a neskôr do tej legislatívy. Niko? Súhlasím asi so všetkým, čo povedal Alex. Akože my tu máme už niekoľko rokov veľkú masívnu kampaň na dôchodcov, hej? A tu, že sa vytráca ten pracujúci mladý človek z toho celého a proste vypadáva z toho nejakého boja o politikov, hej? Že proste tu sa bojuje iba na nejakom ihrisku, čo sa týka dôchodcov, 13 dôchodok, neviem čo, hej? A že tu že žiadne nejaké riešenie, respektíve politika namierená na mladého pracujúceho, lebo však pracujúci ľudia ťahajú krajinu, pracujúci a podnikatelia. A to je proste, že teraz po posledných konsolidáciách úplne otočené. Hej? Čiže toto a teda aj tie veci, ktoré som už hovoril, nebudem sa opakovať. No my nemáme vlastnú stranu, ale teda čo by si teda... Ako ja to vlastne spojím aj s tou minulou otázkou, že ako my nemáme teda stranu, ale môžeme napríklad prostredníctvom tejto platformy napríklad komunikovať s inými, ako Mladou Saskou a podobne, komunikovať nejaké naše vízie a môžeme napríklad sa snažiť, to sme napríklad riešili v lete na našom celoeurópskom sústredení, že snažiť sa napríklad nejaký náš bod pretlačiť do nejakého programu nejakej strany. Ako to je asi jedna vec, čo my môžeme spraviť. Ako my máme názory také, že ekonomicky krajná pravica v podstate, ale akože teda ako nemoc mainstream, ale ako určite sa snažíme zaťahať skôr ako tým spôsobom, že aspoň nejaké malé zlepšenia podľa nás správnym smerom snažiť nejak sa propagovať a zlepšiť, presadiť. A máme tu ďalšiu ešte otázku od divácku, že máte nejakú víziu pre reformu dôchodkového systému. Súčasný systém čakajú veľké rany, odliv mozgov, demografická krivka je reálne pravicové riešenie, to správne, napriek väčšinou stredoľavej orientácii Slovákov. Môžeme začať vlastne od Karola. Počkej, ešte otázku? Máte nejakú víziu pre reformu dôchodkového systému? Súčasný systém čakajú veľké rany. Odliv mozgov, demografická krivka je reálne pravicové riešenie. To správne napriek väčšinou akože stredľavého nastavenia Slovákov. No, môj názor je, že každý by si mal sám šporiť na svoj dôchodok v nejakých kapitálových fondoch a podobne. Akože. Hej, podľa mňa ten systém je celý zlý, nemal nikdy vzniknúť. A nebolo to vidno, až kým sa nezačal ten demografický prechod, teda že je mladá populácia. A ako už je podľa mňa neskoro ako nejak, ako bezbolestne sa to nedá nejak zmeniť. Je to neudržateľné, lebo ako buď budeme musieť odchádzať do dôchodku v 70, 75, alebo minimálne tie husakové deti, alebo budeme musieť platiť obrovské sociálne odvody, proste ako bude to fakt záťaž. A na to vznikol druhý pilier, čo je podľa mňa skvelá vec, že vlastne peniaze, čo vy platíte, tak nejdú poisťovne, ale idú vlastne sa šetria vám. A to mal byť ten postupný prechod na ten nejaký súkromný model dôchodkového systému. Ale ako je dosť neskoro, lebo nedá sa to spraviť bezbolestne. Nedá sa ten systém nejak ako zrušiť alebo zasekať.
lebo to bude bolieť tých, čo sú starí a čo si nemali možnosť nikdy šetriť. Takže ide to nejak postupne prerobiť, že my mladí, čo odchádzame, tak aby sme to nedávali všetko do sociálneho, ale napríklad viac by sa nám šporilo v druhom pilieri, alebo ideálne, že by sme to sami v nejakom treťom, štvrtom. A zase potom z čoho financujeme dôchodky pre takové deti, takže je to taký dosť ošemetný systém, je to akéby dosť na jednu generáciu, ale za mňa jedine ako to sprivatizovať v podstate ten systém postupne, to je jedné riešenie. Z časti určite súhlasím, to by bolo už najlepšie, lebo však Slovensko si vie dovoliť 10 dôchodkov, ne 13. A keby si každý človek teda sporil sám a vychovali by sme sa aj k tej finančnej gramotnosti, čo vlastne tiež absentuje na školách, tiež súvisí s tým kurikulum, tak by to vyzeralo inak, ale teda určite súhlasím. Môžem ešte k tomu, že ja si budem sporiť sám, ale ešte k tomu budem platiť aj vlastne na tých súčasných dôchodcov. Takže vidíte tam nejaký priestor na to, že by som neplatil tým súčasným dôchodcom. Pretože niekde sa musí potom spraviť ten kaz, lebo ja si nebudem sporiť na dôchodky. Obávam sa, že v tom budeš musieť byť solidárny. Ako ja by som bol za to, ale zase potom je to problém pre tých súčasných dôchodcov, že to je dvojstranná nespravodlivosť. Je nespravodlivé ľuďom, čo majú teraz 50, proste povedať, že budete mať dvakrát nižší dôchodok, lebo proste na to nebude, lebo oni si nemali možnosť šporiť. A zároveň to pre nás nespravodlivé, že my sa možno dôchodku nedožijeme, ale tak budeme platiť dosť možno vyššie sociálne odvody. A akože je to dosť ako, je to ošemetná otázka. No. No tiež, jak ste hovorili, tak v roku je 12 mesiacov, 12 platov a 13 dôchodkov, to je podľa mňa svojím spôsobom nedržateľné. Čo sa môžeme sa na to pozerať keby z druhej strany, a to je to, že keď na tie dôchodky nebude mať kto robiť, tak bude to asi iba horšie, lebo sa podľa mňa rodí sa štatisticky menej a menej detí, lebo rodiny nie sú podporované. Takže jeden z spôsobov je podporiť rodiny, aby sme ako keby získali naspäť tie deti, ktoré budú potom neskôr pracovať, lebo tým pádom je to jedna špirála do záhuby, keď sa nebudú rodiť deti a ľudia budú starnúť, popularita prestarne. Maďarský model. No, japonský, myslím, že v Japonsku Ja je to myslím, tak. akože maďarský model daní, že ti budú akože dávať prečítanie za každé dieťa. Ne? Ja som to myslel, že v Japonsku je myslím teraz strašne prestanutá populácia a nemá to rovnako mali robiť. Ako za mňa, čo sa týka toho dôchodkového systému, tak ja si myslím, že celkom dobre to bolo nastavené počas tej predošlej vlády. Tie krajniakové dôchodky na tom princípe, akože DVD, že dobre vychované dieťa, tak, jak sa to ľudovo nazývalo, tak si myslím, že to je celkom dobrý model. A viac menej KDH ho má stále v programe a chceli by sme ho navrátiť späť. Ja si myslím, že je to aj motivačný faktor na to, aby ľudia mali deti a zároveň nie je to tak, že vlastne opäť také tie helikopter money, že proste teraz každému dôchodcu ide pomaličky dosť veľká suma, aj keď možno neúplne vždy zaslúžene. Samozrejme, hovorím to možno z nejakej osobnej skúsenosti, že moja babka napríklad má 82 rokov, ale už vraví, že ty kokos, že už ani nechcem žiadne proste dôchodky, že nech radšej investujú do vás, do mladých. Zase ona má možno trošku inú situáciu, robila na ministerstve financií celý život, to znamená, že ten dôchodok mal trošku vyšší, ale zároveň ide aj o to, že tie dôchodky by mali byť nastavené aj podľa toho, že aký ten človek v rámci toho pracovného veku, ako má zodpovednosť. Nemôže mať proste ako upratovačka, ktorá robila celý život 40 rokov, neviem, od 70 rokov nejakú upratovačku, tak nemôže mať rovnaký dôchodok ako človek, ktorý dajme tomu, ja neviem, bol vo vysokej štátnej správe, riadil nejaké spoločnosti a tak ďalej. Takže v tomto bude treba musieť upratať určite štátny aparát, ale určite by som to spojil s tým, akoby, že koľko ten človek mal za život detí. Aby to bol taký motivačný faktor v rámci tej demografickej krízy. Keď na rodičovskom dôchodku vieš rozhádať rodinu. No, možno Lebo že to. ty si iba toľko zarobila, za teba som dostal iba toľko a tu na Peťko až toľko, vieš, lebo tam vidíš, že koľko ako keby do toho systému dával. Tak ja iba tak. No. Nie, to boli všetky otázky, čo máme od divákov. Máte ešte niečo? Máte ešte niečo, no? Riešili sme teraz akože brain drain, teda odliv mozgov, ale čo by bola možno vaša stratégia, ako by ste prilákali nie Slovákov, ale povedzme teda krajiny, ktoré sú na to ešte horšie ako Slovensko. A aby vlastne akoby tá migrácia bola pozitívna, teda platili nám tie dôchodky, lebo to asi jediná momentálne nejaká prechodná cesta, ako to robiť. S tou Ukrajinou to moc nevyšlo, v Čechách je pozitívnejší príklad, že proste tých Ukrajincov oveľa viacej a sú na to dôkazy proste, že prispievajú proste do ekonomiky oveľa viac, ako im česká vláda prispieva nejaké dávky. Takže čo by bolo, povedzme znova z vašej strany, akoby
jedno kľúčové opatrenie, ako aby ste prilákali možno že ľudí z iných krajín. Toto je inak celkom dobrá vec, že áno, my sme to strašne podcenili, tých Ukrajincov, že extrémne. A s tým, že na Slovensku sa vlastne ale vytvorilo taký strašiak z tých migrantov, hej. A vlastne aj keď teda bola tá utečenecká kríza, vlastne, keď prichádzali Ukrajinci, tak my sme tam zmenili to slovíčko, že sme ich neoznačovali migranti, ale odídenci. Hej, len čisto z toho hľadiska, aby sme to lebo to slovíčko už bolo sprofanované. A čiže sme ich takto ako keby že premenovali. Čiže ja si nemyslím, akože myslím si, že toto je určite riešenie, lebo však aj tá krivka proste padá, hej, celá Európa starne a tak ďalej. Čiže určite migrácia je jediné riešenie. A ako ich prilákať, tak teraz aj uvidíme, hej, otvára sa Volvo, tam teda prídu ďalší pracovníci, teda aj z Jadranu a tak ďalej, že oni vlastne, že chodia, sú prítomní, lenže potom na druhej strane je tá akceptácia proste tých Slovákov, hej, týchto ľudí. Hej, že napríklad ja si viem predstaviť, že ja si pamätám, že aká bola spoločenská nálada prvé mesiace, keď prichádzali Ukrajinci, to bolo všetko super a Slováci, ten super štát, ktorý sa vie zomknúť a sme solidárni a tak ďalej, lenže do pol roka potom bola nálada taká, že aha, tu Ukrajinec má BMW a prečo im pomáhame, prečo majú také výhody, prečo by mali prísť tu, však Slováci potrebujú pracovať, že tá nálada proste Slovákov je podľa mňa v tomto, že dosť dôležitá, aby aj toto sme vedeli zmeniť a to je asi, že tá prvá vec, lebo keď ty už ich nejak prilákaš, tých migrantov, ktorí budú pracovať a budú ako keby zlepšovať aj pre nás podmienky, čo sa týka napríklad dôchodkov, tak oni tu musia ostať a teda chcieť ostať. A nie, že teda do pol roka je babka z metlou proste nebude mať rada, chápeš? Takže že určite toto je asi najdôležitejšie pri tejto otázke. No, to príde, že sa to skôr akože to slovíčko migrant už viacej používa ako politická zbraň, než ako normálne proste niečo pozitívne, že napríklad keď sem príde proste niekto, kto chce pracovať, všetko úplne super, aj dokladu všetko, tak mali by sme mu práve že aj pomôcť, že kamo, že áno, budeš nám tu dávať do systému nejaké peniaze, ale to sa musí reálne od spoločnosti a od politickej kultúry začať. Že aby sa nerobila zo slovíčka migrant zbraň nejaká, že je to nejaký strašek, ako povedal Niko. Znamená. Hej, lebo však ja napríklad mám v rodine veľa ľudí, ktorí odišli a ja som sa napríklad mojej babky pýtal, že však, ale čo je problém s migrantami, však aj Lenka odišla do Ameriky, ale to je iné, lebo ona je, vieš, že vieš, že oni si myslia, že slovo migrant znamená proste moslim, ktorý ide znásilňovať ženy proste na Slovensku a to je ten problém, že presne sa z toho urobila iba politická zbraň. Hej, a akože ty si sa pýtal na tie konkrétne kroky, ako ich prilákať, tie už existujú a sú, hlavne tie firmy teda ich lákajú aj platom a tak ďalej, aj podmienkami, čiže toto existuje, len druhá vec je, že či tu ostanú. Lebo potom však keď si zoberieme čísla, akože nemám ich v hlave, a teraz akože je to hypotéza, že v nejakom čase TS sme tu mali množstvo Ukrajincov, ale oni potom pokračovali teda ďalej na západ, aj kvôli rôznym podmienkam, či už socioekonomickým asi v prvom rade, ale teda aj v druhom rade aj kvôli tomu, že teda vedia, aké je nastavenie na Slovensku. Takže ak to chápem správne, tak viete robiť politiky, vzdelávania, širokej verejnosti, že vlastne, možno budete používať, neviem, odídenci, hej, lepší výraz, budete vzdelávať teda ľudí. My sme napríklad robili presne výskum, ja som robil bakalárku, ja som teda testoval, že ako ľudia vnímajú slovo migrant, iní teda mali, ako vnímajú slovo odídenec, ďalší mal, že cudzinec, ďalší mal, že utečenec. A tam sme vlastne v rámci tohto výskumu zistili, že to slovo odídenec je naozaj, že vychádzalo že najlepšie. Hej, v rámci nejakého, my sme sa ich pýtali, že či by ste boli spokojní, ak by vedľa vás býval migrant / odídenec, bla bla bla. A teda odídenec z toho vyšiel najlepšie. Čiže áno, určite tou náukou, ale tak to bude trvať, že strašne dlho. A to je s celkovým tým mindsetom, proste Slováci veria konšpiráciám viac ako iní ľudia z iných krajín v rámci EÚ. Čiže to je všetko napojené a to vzdelávanie je proste kľúčové. Ti možno trošku subjektívne odpoviem, lebo akože z mojej vlastnej skúsenosti na škole, kde som ja, tak tam je podľa mňa celkom veľa Ukrajincov, či už je ich v triede pár, alebo sú tam normálne, že triedy, že plné Ukrajincov. A sú vyslovene, oni nás vnímajú ako bránu do Európskej únie. Pre nich my sme ako Česko. Že jednoducho tí Ukrajinci majú tam nejaké agentúry, ktoré pracujú na tom, aby ich dostali na Slovensko a potom oni sa tu chcú uchytiť. Že oni nás už vnímajú ako bránu do Európskej únie, ako tú lepšiu krajinu, ako krajinu, ktorú oni chcú študovať, tak jak vy vnímate asi Česko.
Takže z môjho pohľadu by sme to mali pokračovať, využívať ešte viac to, že sme naozaj tou bránou pre nich do EÚ. A druhá vec je potom, či už tu ostanú a to by sme sa mali k tomu snažiť. Nech tu ostanú aj naďalej potom, ak to vyštudujú. Lebo naozaj, ja mám takú osobnú skúsenosť, že tí Ukrajinci, čo sa snažia, tak sú naozaj snaživí. Oni sa učia cudzí jazyk a v tom jazyku majú výborné známky, že oni keď sa učia, tak podľa mňa to môže byť veľmi dobrý potom vo svojom súkromnom živote. by som to asi tiež v tomto doplnil, lebo ja som akože robil aj vo fabrike a No. tam proste nebol ani ešte taký problém normálne, že my sme tam boli 25% fabriky boli Slováci, tam boli proste Ukrajinci, ľudia z Balkánu a tak ďalej, len proste tá nevraživosť tých, by som to povedal, 15% tej fabrike bola taká, že proste potom som sa nečudoval, že napríklad 20 ľudí v jeden týždeň dal výpovede. Ja som sa tomu nečudoval, proste keď mu niekto začal nadávať, že ty si Balkánec, ty si Ukroš, tak ako to musíme tým vzdelávaním proste tej spoločnosti. A druhá vec je problém to aj Schengenu vlastne, to je, jak ty hovoríš, že to je vstupná brána a proste už keď má tie možnosti, tak kto by ostal? No. Ani vy ste neostali. Keď môžem doplniť, určite súhlasím aj s veľa, čo povedali kolegovia, ale možno by som si tak dovolil povedať, že ja vnímam to, že v národnom hospodárstve Slovenska momentálne pracujú, pokiaľ viem, že 200 000 Ukrajincov, čo je prakticky 4% populácie Slovenska. Takže podľa mňa to je akože dosť veľké číslo s tým, že vlastne bavíme sa o období posledných 3 rokov. Že vlastne tým pádom, pokiaľ dobre počítam, tak je to tretia najväčšia menšina v rámci Slovenskej republiky. Ale áno, určite treba urobiť čo najviac preto, aby sme ich integrovali naďalej, kurzy slovenčiny, rôzne rekvalifikačné kurzy, však to sú častokrát ľudia, ktorí stratili svoju prácu, teraz robia úplne niečo iné na Slovensku a určite nemajú ľahké, takže treba určite im ponúkať nejaké rekvalifikačné kurzy, to si myslím, že môže byť celkom akože takým atraktívnym benefitom v rámci práce na Slovensku, ale potom aj toto prilákať nejakú novú pracovnú silu na územie Slovenska, podľa mňa aj problém, ktorý má akože širšie nejaké rámce a to je celkom akoby atraktivita Slovenska ako krajiny, kde nejaký investor začne podnikať, investuje do nejakej fabriky, otvorí tam nejakú svoju pobočku. V tomto má Slovensko momentálne veľmi ako nepriaznivú situáciu. Tým, že to naše daňové a fiškálne politiky sú veľmi neatraktívne z pohľadu podnikateľských subjektov, tak momentálne nevidím to úplne rúžovo. Dokonca by som povedal, že veľa firiem aj čo som počul, ja tiež pracujem v jednej stavebnej spoločnosti a tá sa snaží daňovo optimalizovať čo najviac tak, aby mala tie zisky a aby nemusela tak veľa tých daní platiť. Všetko samozrejme v rámci nejakých legálnych rámcov, hej. Ale nie je to ľahké. Naozaj to Slovensko dneska ako potenciálna krajina, kde človek investuje, je veľmi atraktívna. A toto vnímam aj nás, mladých ľudí a naše strany, že musíme naozaj tú tému akoby podchytiť a dať nejakú ako alternatívnu víziu, pretože momentálne to, ako je ekonomicky nastavené Slovensko, je veľmi nepriaznivé. Takže určite je našou povinnosťou nejakým spôsobom to trošku, by som povedal, posunúť iným smerom. Ja som vlastne chcel povedať to, čo povedal Alex, teda, že ako zlepšiť to podnikateľské prostredie, lebo podľa mňa podnikateľ je základ spoločnosti. Ako to popisovali ekonómovia rakúskej školy, tak to je vlastne podnikanie je kreatívny proces, ktorý tvorí novú pridanú hodnotu a vlastne tvorí aj pracovné miesta, čiže čím bude viac podnikateľov, čím bude väčšia poptávka po práci, tým bude väčšia mzda, celkovo budú väčšie mzdy. A preto určite za mňa je cesta spraviť zo Slovenska daňový raj, len je to dosť ťažké v časnej situácie, by sa muselo masívne škrtať. A podobno neišlo Írsko, napríklad bola úplná diera, Írsko bola diera ešte pred 50 rokmi a teraz je to krajina, ktorá brutálne rastie, má je v top 3 v HDP na obyvateľa, lebo proste tiež majú tam nízke dane, nízku mieru prerozdelenia, čiže pomer verejných výdavkov k HDP je tam malý štát a chodia tam proste zahraničné firmy a podnikajú tam a kvôli tomu to HDP je ako vysoké. Takže toto je za mňa cesta, ako zlepšiť podnikateľské prostredie a masívne znižiť dane, hlavne pre právnické osoby, pre firmy. Keď si ešte mohol dodať, že presne, ale zároveň, že urobiť tú krajinu ako atraktívnu aj pre tých podnikateľov a zároveň akoby aj tak, by som povedal, že zväčšiť tú motiváciu celkovo, že mladých ľudí, že začať podnikať. Proste je to naozaj ťažká situácia. Keď chce byť ako človek živnostník, či chce založiť nejakú jednoosobú SROčku, nie je to sranda, proste tie daňové politiky sú čím ďalej tým ťažšie. A naozaj teraz viac menej, ja som od januára začal v tej spoločnosti pracovať po vysokej škole a veľa som sa aj pýtal ľudí, že čo proste, ako by sa to dalo možno inak akože spraviť, možno ako byť nejaký ako freelancer, založiť si nejakú jednoosobú SROčku.
Čau. A skoro každý povedal, že že radšej ako zostať na TPP, pretože tie daňové možnosti sú najviac ako keby dobré pri tom pracovnom úväzku, ako keby som mal dodávať nejaké služby. Proste viac by som platil tých daní a na konci dňa by som mal menej tých peňazí v peňaženke. Takže toto treba úplne preorientovať. Proste naozaj mladý človek musí byť motivovaný, začať podnikať, byť kreatívny, nebyť pasívny, lebo potom naozaj Slovensko, párkrát som už počul v rámci týchto politických kulvárov a tak ďalej, že takú akože, by som povedal takú povídku, že Slovensko je kvázi, že krajina robotníkov a úradníkov. A to treba zásadne zmeniť tento pohľad. Naozaj Slovensko musí byť krajina aktívnych ľudí, ktorí budú aktívne pracovať a aktívne priniesť tie hodnoty a na konci dňa aj platiť dane, lebo potom, keď takto je nastavená tá daňová politika, tak ľudia urobia všetko preto, aby nemuseli platiť veľké dane, aby mohli platiť čo najmenej. A na konci dňa ten štát bude mať menej daní, ako keby tie dane nastavil nižšie a ľudia budú motivovaní a nie demotivovaní. Takže toto treba zase zmeniť tento pohľad na toto. Ale poviem úprimne, však nie som tu predstaviteľom mladého PS, pokiaľ vidím, tak obávam sa, že ani progresívne Slovensko nie je úplne až tak nastavené k tomuto akoby ekonomickému pohľadu na veci. To len tak, akože tak využil som situáciu, keď to nie sú. Ja by som Tak môj úplný názor, hej, že neviem, čo si o tom myslíte, môžeme o tom podebatovať. Ja mám tiež obavy, ale tiež si myslím, hej, že Fico, to môj otec to furt hovorí, že lebo on je živnostník, môj otec, alebo bol, že Fico robil hon na živnostníkov a reálne, nepamätám si čísla vôbec, ale Ines mal analýzu, že nejak minimálne 3-krát sa znížil počet živnostníkov od za posledných 15 rokov 10. Že ako to prostredie sa brutálne zhoršilo, lebo ako to pochopiteľné, lebo živnostník je taký slobodomyselný človek, ktorý nebude voliť proste ľavicu, hej, akože, ktorá ho chce zdaňovať a podobne. Takže ako, nie sú to nie toho voličská základňa, ale ako nechcem uraziť kolegu, ale ani minulá vláda nebola moc lepšia, lebo ja si pamätám daňovú revolúciu Matovičovu, kde tiež povedal, že vlastne živnostník je to isté ako pracujúci a prečo by mal platiť nižšie dane, čož je úplná hlúposť, lebo proste živnostník nie je to isté, čo pracujúci. Ako živnostník je človek, ktorý má zodpovednosť sám za seba a rieši plno veci, že pracujúci človek príde do práce, o 8 hodín odíde z práce a nič nerieši v podstate. Hej, Takže podľa mňa sme to celé prebrali, aby som to ukončil. Takže ďakujeme vám, ale rovno po tomto ideme na Future Beer, čo je vlastne na pivnej burze, to je? Áno. Na pivnej burze. A keď sa chcete, tak sa môžete pridať aj na pivko, na hocičo. Ďakujeme. Ďakujeme.